Tony sa snaží, aby Oscar vyšiel von a hral sa. Ale Oscar nemá záujem. Keď sa Oscar nechce hrať, nájde si Tony niekoho, kto sa hrať chce. Alebo niečo. Tony ho objaví Oscara na nadeli a Oscar konečne vidí dobrý dôvod zapojiť sa do hry. Šteniatka nevydržia dlho pri hre s jednou hračkou, ale to nevadí. Tony je jednoducho šťastný, že dostal Oscara spod stola. Zdá sa, že chlapcom sa nová činnosť